Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanála Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja. Ukazujeme si tipy, triky, návody, recenzie svetov, všetko možné. A dnes, ja viem, minule som vám slúbil, že už bude dnes video o novej bete z Minecraft Education Edition, ale stala sa takáto vec. Možno viete, možno nie. Ja teda nie som učiteľ povolaním, som vyštudovaný, iba robím v IT a minulý rok som na našej základnej škole, kde chodí aj môj syn, robil krúžok programovania a umelej inteligencie s tretiakmi. Mám aj na to YouTube kanál, môžete si pozrieť, čo sme robili, volá sa IT s Tomim. No a tento rok sme začali, že budeme robiť Minecraftový krúžok. No a som bol rozmýšľal som teda, že dobre, ok, mám tam 12 detí, ako začneme s Minecraftom, pretože mám tam chlapcov, mám tam dievčatá, niektorí sú profíci Minecraftoví, niektorí úplní začiatočníci, tak som potreboval zistiť, kto vie na tom ako s Minecraftom, kto čo ovláda v Minecrafte, ako vedia žiaci spolupracovať, tak som vytvoril taký svet na našu prvú hodinu Minecraftového krúžku na tejto základnej škole. A som sa rozhodol, že sa s vami o tento svet, ktorý som kvôli tomu krúžku vytvoril, podelím. Hej? Tak keď chcete začať s krúžkom, alebo proste už máte nejaký krúžok, alebo si to chcete len tak vyskúšať, tak si môžete stiahnuť tento svet. Teraz vám ukážem, ako sa ten svet správa, ako v ňom pracovať. Je to viac menej jednoduchý svet, len je tam pár vecí, ktoré sa mi nechcelo rozpisovať v návode, tak natočím video k tomu. V poriadku, takže poďme na to. Keď sa vám videjko bude páčiť, nezabudnite dať like, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, kliknúť na zvonček, aby ste vedeli, keď dám nové video. No a navštívte nás aj na facebookovej skupine Minecraft na školy alebo facebookovej stránke Učenie hrou, kde si môžete stiahnuť naše ďalšie svety edukačné. Takže poďme na to, tento svet je k dispozícii ako svet Minecraftový alebo šablóna sveta, je to pre Minecraft Education Edition, ale aj pre Minecraft Bedrock Edition, takže či máte krúžok buď v Education Edition alebo v Bedrock Edition, tak si môžete tento svet vyskúšať. Ja už som si ten svet naimportoval, šablónu, to je najlepšie, pretože vždy, keď dáte vytvoriť nový svet, tak je úplne čistý, úplne od začiatku, tak dám hrať a dám vytvoriť nový a keďže som si ja tú šablónu už naimportoval, tak ju tu mám niekde v šablónach a tu je, hej, Minecraft krúžok prvá hodina. Tak dáme hrať. Takže teraz sa mi ten svet spustí. Keď ste v škole a chcete mať teda krúžok, tak je vhodné, ne, potrebujete, aby sa žiaci pripojili na tento svet, pretože toto je svet pre viacerých hráčov, tak musíte dať začať hosťovanie. A teraz vlastne sa tu vygeneruje takýto kód pripojenia, o tom mám video, ako hosťovať hry. Takže žiaci sa potom budú môcť pripojiť do tohto sveta pomocou kódu, ktorý je náhodne vygenerovaný. Momentálne je to sušenka, jablko, kolajnica, mapa, oni to vyťukajú v Minecrafte a budú sa môcť pripojiť. No a ten svet vyzerá takto. Hej. Svet je jednoduchý, je tam 12 úloh, ktoré žiaci musia splniť. Tie úlohy sú jednoduché, niektoré sú trošičku zložitejšie. Niektoré úlohy sa dajú urobiť. Môže hráč urobiť sám a na niektoré potrebujete spoluprácu hráčov. Hej. Môj plánom bol taký, že dobre, pustím deti do sveta, dostanú úlohy a nechám ich tak, hej, nech to vyriešia sami. Keď nebudú vedieť, nech sa poradia sami medzi sebou. A tak to aj fungovalo. Bola to veľká zábava, bol tam dosť veľký chaos, stratil som hlasivky, aby ma počuli v tom virvare. Hej, ale bola to veľká zábava. Samozrejme, keď bolo fakt už treba pomôcť, tak som pomohol, ale ani si nespomínam, že by tam bola nejaká takáto situácia. Lenže, viete, že deti sú špekulanti, takže keď sa žiak pripojí, tak je automaticky v režime adventure. Hej? Nemôže nič rozbiť, iba to, čo mám povolené. Hej? Lenže aj učiteľ, ako vlastník sveta, ja keď sa dám, hej, tak vidíte, že som operátor, hej, to je táto korunka, Maroš Z je operátor, a ja som v režime dobrodružstvo alebo adventure. A keby aj
si chcem zmeniť príkazom do kreatívu, čo potrebujete byť v kreatívnom móde ako učiteľ. Hej, to sa robí cez lomítko a dáte game mode C, tak to nebude fungovať, hej? Pretože musíte urobiť jednu malinkú vec a preto som aj natočil toto video, aby ste vedeli, ako na to, hej. Pretože žiaci, niektorí sa hneď prepínali do kreatívu a nie, v tejto hre to takto fungovať nebude, čiže musíte urobiť, že lomítko tag, hej, komu, mne, hej, dám si Maroš Z, to som ja, add, a teraz pozor, hej, čiže pridám, ja sám si pridám tag Minecraft, hej. A každý, kto má tag Minecraft v tomto svete, hej, môže sa stať operátorom, alebo teda môže prejsť do kreatívneho módu. Čiže teraz, hej, už mi funguje kreatívny mód. Učiteľ má k dispozícii, tu máme World Control, hej, to je riadiaca centrála celého toho sveta, hej. Čiže tu máte rôzne tlačítka, to je resetovanie celej hry komplet, hej, keď to si to chcete zahrať odznova. Tu máme štart, to hneď vysvetlím. Tu je teleport, zobrazenie tlačidiel na teleport do labyrintu, aj o tom si povieme o chvíľočku. Potom tu mám, čo tu mám, teleport všetkých žiakov na štart, keby sa vám niekde roztrúsili, to sa ale nemusíte zase tak bať. Tento svet je neupraviteľný svet, immutable world, tu na týmto tlačítkom sa to dá vypnúť, a takisto teleport učiteľa do labyrintu. No a tu máme teleport všetci na štart. Hej. A to, mám to tu dvakrát, to nevadí. OK, takže, o čo tam ide? Vidíte, že toto tu na tieto čiary, hej, tak to je hranica. Žiaci sa nedostanú ďalej, ako je táto hranica. Hej. A v podstate ani vy sa nedostanete ďalej, ako je táto hranica, iba, teda toto platí pre Minecraft Education Edition, keď to hráte v Minecraft Bedrocku, tak tam vám to pôjde. Keď sa chcete dostať za túto hranicu, hej, tak si musíte dať World Builder, lomítko, dvojité VB, hej, to je staviteľ sveta, a vtedy môžete chodiť aj vy, ako, alebo hoci ktorý hráč, ktorému dáte tento tag, hej, dáte mu statusu World Builder, môže chodiť aj za túto hranicu. Hej. Keď to nemáte, tak sa vám žiaci rozprchnú. Odporúčam tiež používať, keď máte tú možnosť, k tomuto svetu tiež pustený programček na riadenie hodiny, a to mám napísané, teda nenapísané, ale urobil som videjko, hej. Takže, ale poďme už na to teda, hej, takže toto je, žiaci, na začiatku, toto je robený svet pre 12 hráčov, hej, to znamená, že každý z tých hráčov sa musí postaviť na jednu túto prítlačnú dosku, hej, ja si dám takto, dám si tieto dosky. Na to máte aj tu na tlačítko, aj tuto, počkajte, ktoré to bolo. Štart hry, keď je málo hráčov, hej, toto. A ja som mal 12, vlastne 11 ich bolo, takže ja som bol ten 12. Hej. Oni sa musia postaviť každý na jednu túto prítlačnú dosku a potom sa im zobrazia úlohy. Kým tam nie sú postavení všetci, hej, tak otvoria, nič tam nie je. Hej. Musia byť postavení všade všetci hráči. Hej, na každej, až potom sa to spustí. My si to nasimulujeme, toto sú drevené prítlačné dosky, to znamená, že sú zatlačené, aj keď na ne hodím napríklad takýto blok, hej, tak teraz ja takto akože postláčam všetky tie dosky, ale dá sa to aj hore tým tlačítkom spustiť hru, keď je málo hráčov, hej, takže takto ja si to dám, no a ja som ten posledný, tak ja sa postavím, hej, no a teraz čo sa stalo? Teraz pred každým hráčom sa zobrazila jeho úloha, čo má spraviť. Hej. Keď to nebude náhodou dosť jasné, môže otvoriť túto truhlicu a tam v každej je úloha. Hej. Tam je takáto knižka, ktorá si môže prečítať svoju úlohu. Hej. Táto úloha je jednoduchá, nájdi slnečnicu a dajú do truhlice. Hej. Takže čo má ten žiak urobiť? Rozbehnúť sa po tomto svete, ktorý je obmedzený, čiže neutečí vám niekam preč, a má nájsť slnečnicu. Ja viem, kde je. Hej, takže nebudem ukazovať, kde je, aby to nebolo taká, aby to bolo napínavé aspoň trošku. Hej, takže to je prvá úloha, druhá úloha je zohnať sivú vlnu, hej. Zožen sivú vlnu a dajú do truhlice, hej. Na to má ako pomôcky má nožnice, takže musí nájsť ovcu, ktorá je sivá, ostrihať ju a dať tú vlnu sem, nájdi sladké bobule, toto je celkom zábavná, tu je taká mapa, hej.
To je pomocou mapy, nájdi tajnú miestnosť, ktoré nájdeš chorový kvet, ten daj do truhlice. Toto čudo je chorový kvet a tu je tá mapka. Hej? Čiže ako vedia pracovať s mapou tie deti. Hej, vedia. Keď nevedia, povie, ja tomu nerozumiem a hneď vedľa vyskočí niekto, uvidíte, ktorý mu to ukáže ako na to. A keď náhodou to nikto nebude vedieť a neviete to ani vy, mám k tomu videjko. Čiže pomocou tejto mapy samozrejme musí ísť tam, kde je červený krížik, tak tam sa nachádza tajná miestnosť. A nájde v nej chorový kvet a dá ho do truhlice. Toto je celkom zábavné, zaujímavé, tu je čakan. Hej. No a toto je úloha, kde nájdi baňu a v nej získa železnú rudu a dá ju do truhlice. Ale má dať do truhlice iba jeden kus, lebo niekto iný bude potrebovať železnú rudu na splnenie úlohy. Hej. Čiže čakan musí nájsť baňu, kde tá baňa asi je, takže baňa je hentým smerom. V nej musí nájsť železnú rudu, hej, a jeden kus dať sem, pretože ďalší, čo hneď vedľa neho stojí, jeho úlohou je získať železný ingot. Hej. Ten ale, vidíte, že nemá nič, žiadnu pomôcku. Hej. No a železný ingot sa získa tak, že rozstavíte železnú rudu v peci. Na to potrebujete železnú rudu, ale potrebujete aj uhlie. A jediný, kto vám to uhlie vie dať, je ten hráč s čakanom. Hej. Takže tam musia spolupracovať. To na treba uloviť. Tresku s udicou, toto je obchodná záležitosť. Hej, tu treba, no, on sa to tak hlúpo zobrazuje, toto je žltý koberec. Hej. Je tam jeden smaragd, je tu dedinčan niekde, teraz neviem, jak sa volá, mesiar je Pišta a myslím, že pastier je Jakub, tak od pastiera Jakuba sa dá kúpiť žltý koberec za jeden smaragd, preto je tu na k dispozícii ten smaragd, hej, ho zoberie. Toto bola zábava, to bol najväčší chaos, to také dve dievčatá mali, oni hrali spolu za počítačom, že budú hrať spolu, však nech sa páči, hej, takže musia urobiť tortu, hej. Torta je, má jeden z najkomplikovanejších receptov v Minecrafte. Hej, tam potrebujete mať cukor, vajcie, mlieko a pšenicu a pracovný stôl. Hej, ale na začiatku dievčence dostanú iba cukor. Hej, takže musia si zohnať pšenicu, musia si zohnať vajcia. To všetko sa dá nájsť v tomto svete. Hej, to všetko je tam, len treba to pohľadať a zistiť čo a ako. No a musia nájsť pšenicu, tu je políčko, odtiaľ môžu získať pšenicu a potom potrebujú mlieko, na ktoré potrebujú, ale kýble, teda vedrá, aby mohli podojiť kravy a dať tak do tých vedier mlieko. No a potom ešte musia nájsť pracovný stôl. Toto je bravčové rebierko, varené, takže tam treba tiež kúpiť od Pištu, mesiara Pištu. No a toto sú také ťažšie úlohy tu na konci. No to zase, ako pre koho samozrejme. Hej. Toto je úloha 11. Získaj nedritovú hviezdu a dajú do truhlice. Nájdi schody z pieskovca, tie ťa k nej zavedú. Hej, tak tu je taký malinkatý parkúrik. Hej, tu na žiaci proste majú ísť a keď vstúpi na tú dosku, tak ho tá nadnesie a má vlastne sa dostať hore, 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 hore. A keď idem ja úplne hore, tak tá truhlica, tu je truhlica, v ktorej je tá netheritová hviezda, hej. Ale je tam taká malá pastička, hej, také, takže treba si dávať pozor, hej. A to sa mi veľmi ľúbilo. No a samozrejme, keď už je hore, to bola ďalšia taká, to majú žiaci veľce radi, keď už sú hore, hej, a skočia dole, tak toto tu, to je slis a na tom sa dá krásne odrážať, hej, takže majú trampolínu. Dobre, nebudem tu lietať hore dole. No a posledná úloha je nájsť dračiu hlavu, hej, a dračia hlava sa dá nájsť, tu na už naozaj musia spolupracovať aspoň 5, hej, získajú dračiu hlavu a dajú do truhlice obsidianová bráňa, tak tie navedie, hej, toto je tá obsidianová brána a toto je tá truhlica, je tu na konci, tam sa k nej sa nedá dostať inak iba cez túto chodbičku, hej, ja som to tu na takto, toto tu čudo velikánske, hej, tak to sú bariérové bloky, aby tam niekto náhodou nevyšpekuloval, že sa tam dostane iným spôsobom. No, sem sa dá dostať iba tak, že hráči sa postavia, a to im nehovorte. Musia na to prísť sami, hej. Tu sa musia postaviť na tieto zlaté príplašné dosky a potom sa vysunú bloky von, ktoré im urobia most, hej, aby sa dostali k tej truhlici. No ale nechajte ich, nech na to prídu sami.
Takže to sú tie úlohy, keď všetky úlohy sú splnené, tak paráda, hej. Napríklad jeden nevedel nájsť tie sladké bobule, tak všetci chodili po lese a hľadali, kde sú sladké bobule. Oni, aj keď ich zoberú, aj keď odtrhnú slnečnicu, aj keď nasekajú železnú rudu, aj keď nasekajú uhlí, aj všetko, keď dáte resetovať svet, všetko sa tam objaví, tam, kde to bolo. Hej? Čiže je to, môžete to hrávať niekoľkokrát, hej? Stačí vyresetovať. No a potom je tu záverečná, keď ešte budete mať chvíľku času na konci hodiny, a to je labyrint. Hej? Labyrint, tu na konci vidíte, sú takéto dve platformy, a poviete žiakom, nech sami sa rozhodnú, do ktorej sa postavia. Hej. Keď už budú roztriedení, keď už sa povieš, dobre, ja pôjdem do modrej a ty pôjdeš do bielej, tak potom, hej, tu na treba stlačiť toto tlačítko, toto tlačítko, hej, daj tlačidla na teleport do labyrintu. Keď to stlačíte, tak na tých blokoch sa objavia tlačítka. Teraz, to je taká finta, ja stlačím napríklad toto biele, potom učiteľ, hej, alebo vedúci krúžku má svoje tlačidlo tam v riadiacej centrále sveta. No a toto je labyrint. Hej, tí, čo sa postavili na modré, tí sa preniesú sem dole, a tí, čo boli na bielom, tak tí sa preniesú sem hore. Hej. Oni vidia ten labyrint z vrchu. No a úlohou je, keď vedúci krúžku, učiteľ tu nás tlačí toto tlačítko, otvor labyrint, tak sa otvorí labyrint, lebo do neho sa teraz nedá dostať. To bola chyba na mojom krúžku, mňa to vôbec nenapadlo. Hej, ako náhle sa všetci teleportovali sem, rozbehli sa dovnútra. No a potom splnenie úlohy bolo takmer nemožné, takže som to trošku vylepšil, teraz sa nedá ísť dovnútra, sú tu bariérové bloky, ktoré nikoho nepustia. Hej. Kým učiteľ alebo vedúci krúžku ten labyrint neotvorí týmto tlačítkom. No a úloha je jednoduchá. Tí, čo sú hore, musia navigovať tí, čo sú dole, kam majú ísť, aby sa dostali von z labyrintu. Hej. Čiže choďte doľava, choďte doprava. No, ako hovorím, na mojej hodine to moc dobre nefungovalo, pretože boli po celom labyrinte roztrúsení. Hej. Takže bol to chaos. Ale zabavili sa dobre. No a keď dojde nakoniec, tam je tlačítko, ktoré im spustí odmenu, ohňostroj bude velikánsky, no a potom pomocou tohto tlačítka sa môžu, hej, tuto, keď vyjdú z labyrintu, toto je tlačítko, ktoré spustí ohňostroj, no a týmto sa potom budú môcť teleportnúť opäť na začiatok. Takže to je celý tento svet, nie je to nejak náročný svet, hej, to proste ja som potreboval vedieť, to, ako vie robiť s Minecraftom, ako to vyzerá, keď si pomáhajú. Dopadlo to veľmi dobre. Mám tam žiakov, ktorí sú veľmi šikovní Minecraftáci. Mám tam pár žiakov, ktorí strašne chcú a ešte len začínajú, ešte to poriadne nehrali. Takže viem, že mám to také vnútorné ohodnotenie, že komu budem pomáhať viacej, komu kto bude potrebovať moju pomoc, kto moju pomoc potrebovať nebude pri rôznych úlohách. No a zároveň sme si vyskúšali, ako dokážu robiť v tíme, a bolo to perfektná tímová spolupráca. Takže to je celé. Ako hovorím, tento svet si môžete stiahnuť zdarma pre Minecraft Education Edition a Minecraft Bedrock. Moje meno je Maroš, keď sa vám videko páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a všetko to už poznáte. Minecraft na školy, facebooková skupina, facebooková stránka Učenie hrov, kde môžete získať odkazy na aj tento svet, aj na kopec iných ďalších svetov edukačných, ktoré sme vytvorili. Takže to je na dnes všetko, ďakujem, a na budúce už určite bude video o Minecraft Education beta verzii. Dobre, sľubujem. Tak sa majte. Čaute.